Kryptotrh krváca. Ale prečo? Pozrime sa pod povrch toho, čo sa naozaj deje. Všetko je v červenom, ceny letia dole a objavuje sa strach z medvedieho trhu. Ale čo je za tým? Sú tu sily, o ktorých sa v správach vôbec nehovorí. Odpoveď má viac vrstiev. Začníme tou najočividnejšou. Novými bitcoinovými ETF. Bitcoin sa nedávno prepadol z maxima takmer $74 000 až na 9-mesačné minimum. A teraz pozor, za 2 týždne sa z nových ETF vyparili až $2,8 miliardy. Čo to znamená? Priemerný investor, ktorý nakúpil cez ETF-ka, je teraz v strate. Môže za to len panika bežných investorov? Nie tak celkom. V pozadí sa odohráva väčšia hra. Ide o taktiku, keď veľkí hráči obrovskými príkazmi zámerne tlačia cenu tam, kam chcú. Ako to teda presne funguje? Pozrime sa na mechaniku tejto stratégie. Ale pozor, toto nie je len o manipulácii. Aj tí najväčší hráči, veľryby, začínajú byť nervózni. Napríklad 2 obrie Ethereum veľryby predali mince za 371 miliónov. A to len, aby splatili dlhy. A čo je na tom najzaujímavejšie? Každá z nich na to išla úplne inak. Treba povedať, že tento predaj nie je to isté ako automatické likvidácie za 140 miliónov. Tento digitálny chaos sa však tvrdo prelieva do reálneho sveta a zasahuje verejne obchodované firmy. Firma MicroStrategy, jeden z najväčších držiteľov, je momentálne v nerealizovanej strate 900 miliónov. Tento graf jasne ukazuje, aká obrovská je priepasť medzi ich nákupnou a súčasnou cenou. Takže to nie je jedna vec. Je to dokonalá búrka. Panika malých, hry veľkých a korporátne straty. Ak si z toho máme niečo odniesť, tak je to toto. Na trh tlačí niekoľko vecí naraz. A tento mix faktorov nás necháva s jedinou otázkou. Je to len búrka, alebo prichádza nová kryptozima?